Cca 2 roky som chodil spávať s tým pocitom, že som nespravil všetko, čo som mal. Proste môj to-do list ostal od rána nezmenený a ten pocit previnenia ma dostával za hranice stresu. A teraz prichádza to vtipné. Ja som prečítal veľa kníh o tom productivity, hej, počul desiatky podcastov, ale nič z toho reálne nefungovalo, pretože som nič z toho neaplikoval. Proste edukácia je reálne zbytočná, ak nič z toho nezačneš aplikovať. A to sa presne dialo aj v mojom bode. Avšak asi sa pred 2 týždňami som začal sám od seba aplikovať jeden taký trik. A volá sa to KVM. Každá voľná minúta. Hej, to som si vymyslel. To je úplne jedno. Ide o to, ako som už naznačil, o využívanie každej voľnej minúty. Napríklad nejaké body pre tento scenár vznikli presne takto. Varil som nejaký obed, hej, mal som 5 minút voľného času a namiesto toho, aby som scrolloval, tak som to napísal. Proste mal som ten čas, tak som ho využil. A akože takýchto príkladov ti viem povedať strašne veľa za posledné 2 týždne, ale ver mi, že hneď potom, ako to začneš aplikovať, tak spravíš oveľa viac vecí za ten deň a že ti ostane nejaký čas navyše. Hej, ak chceš vedieť viac trikov, tak sleduj viac. Díky. Čau.